Volant má rozsah otáčania až 1080 stupňov, spätnú väzbu cez motor, vďaka ktorej je cítiť jazdný odpor, a 3 pedále pre presnejšie ovládanie jazdy. Pri jazde po okruhu je vidieť presnejšie riadenie, plynulejšie prejazdy zákrutami a rýchle reakcie auta na pohyb volantu. Záber z kamery ukazuje, že ovládanie prebieha v reálnom čase spolu s dianím v hre. Arduino komunikuje s počítačom, spracováva signály a cez hámostík riadi jednosmerný motor pre spätnú väzbu. Natočenie volantu sníma optický inkrementálny senzor. Pedále samostatne snímajú plyn, brzdu a spojku pomocou potenciometrov, vďaka čomu je ovládanie auta plynulejšie a presnejšie.